Krásnu slnečnú sobotu, priatelia, opäť vás pred kaštieľom v Bernolákovej pozdravuje Giovanni a aj na dnes som si pre vás nachystal nie síce chuťovečku, ale jednu z noviniek, ktorá nám pribudla do ponuky, a tou novinkou je služba biznis. V tejto službe sa chceme o vaše vozidlo postarať ešte lepšie ako doteraz. Prečo mať práve vozidlo u nás? Naším heslom v tejto službe, ktorú sme si pre vás pripravili ako novinku, je, že v čase, kedy sa vaše vozidlo stáva pasívom, my ho premeníme na aktívum. Čo vám táto služba biznis prinesie? V tejto službe sa autá rýchlejšie predávajú, vy sa o nič nestaráte a my vám vyčaríme úsmev na tvári, keď vám prídu peniaze na účet. Vaše vozidlo je umiestnené u nás v tomto kaštieli, stojné máte zdarma, vaše vozidlo je v krásnej, lukratívnej lokalite, kaštiel je blízko Bratislavy, vyššia kúplyschopnosť, blízka dostupnosť diaľnice D1, kúsok od hraníc s Rakúskom a Českom. Vaše vozidlo je umiestnené v lokalite, ktorá je navštevovaná potenciálnymi zákazníkmi a v našom areáli je tiež súkromná škola a škôlka Montessori. Natáčajú sa tu televízne relácie, je tu najväčšie golfové ihrisko v Európe, konajú sa tu prestížne golfové turnaje, svadby a konferencie. Táto služba je len pre limitovaný počet vozidiel. Vozidlá sú umiestnené v uzavretom a stráženom areáli. Vážime si váš čas a preto pri umiestnených vozidlách u nás v kaštieli sa postaráme od prijatia vozidla až po odozdanie vozidla. A náš najväčší benefit, ktorý práve chystáme, vám v tomto videu neprezradíme. Nie je totiž pre konkurenciu, ale je pre našich VIP klientov. Tak ak ním budete aj vy, dozviete sa to osobne. Giovanni mierí na kvalitu, nie na kvantitu. Ak sa rozhodnete ísť do toho, napíšte mi správu alebo mi napíšte koment pod toto video. Pozdravujem vás Giovanni a tým.